OK guys, ja vás vítam pri ďalšom videu z Road 66. Dneska je to part 2 obrovskej kolóny motoriek zo Zemplínskej Širavy. Dneska to teda bude taký oficiál vlastne hovoril som už v minulom videu, ktoré ste vy ešte nevideli, lebo vyjde dneska 17.35, 23.17.35 a vlastne tam bolo iba 50, možno 100 motoriek, no, ale teda dneska sa už budú robiť ako keby taký okruh okolo Zemplínskej Širavy, pôjdu cez nejaké mesta a budú sa vlastne aj vraciať už ako keby preč do svojich rodných miest, hej, a proste do krajín, hej, lebo sú tam medzinárodné, hej, sú tam zo Anglicka, Slovenska, Česka, Švajčiarska, zo všelijakých týchto krajín a vlastne cez Road 66 tak vedie cesta k všetkým krajinám skoro, takže si myslíme, že vlastne dadiaľ to pôjde aspoň polovica, hej, alebo polovica, určite aspoň 1000 motoriek a pravdepodobne tak bude aspoň jedna rada sprievodovaná, ako bude tam mať sprievod polície. To som teda odchodil, lebo sprievod polície som ešte nevidel. A tak vlastne, čo som kúkala na fotky, tak mali by tam byť motorky aj autá policajné, ale to není až tak pravdepodobné, ale môže sa to stať, len hovorím. No a teda, ja budem na to čakať, momentálne je 10.58, takže vlastne skoro 11 hodín. A teda podľa mňa budú až tak po obede, možno tak o jednej, o druhej, lebo teraz sa tam ešte rozprávajú, viete, ukazujú si motorky, vymieňajú názory a takéto veci a potom akože už pôjdu, ešte sa možno niekde najedia, je pekné počasie, áno, vidíte, že počujete, že aj motokrosy jazdia tam, vlastne je taký závod motokrosov, v podstate tak je to dneska taký dobrý deň, no a takže vidíme sa pri nejakej ďalšej vlne, teda tam, takže zatiaľ čaute. Ešte by som chcel povedať, že tak Erika mi povedala, že by sa mali vracať 16 až 17, to znamená, že teraz je 14.02, takže ozveme sa potom. Bože! Guys, update, už som tu a teda chcel by som vám povedať, spýtal som sa Ejaky, že či mám šancu vidieť z tohto miesta motorky, ktoré sa budú vracať zo Zemplínskej Širavy. Povedala mi, že teda mám veľkú šancu, že teda sú tam nejaké cesty a bla bla bla, ale že teda mal by som chytiť nejakú časť a ostatní teda pôjdu tak inou cestou. A tí, čo pôjdu, už nepamätám, jak to bolo, každopádne, že mám proste veľkú šancu na to proste vidieť tie motorky, takže máte sa na čo tešiť, ale že teda najviac tie vlny hitujú akože do obeda a po obede, to asi vlastne dáva zmysel, lebo vlastne aký iný je taký, že čas, že iba po obede a do obeda, chápeš? No každopádne teda teraz tak je po obede, do obeda nič nebolo, takže budem to musieť čakať a zatiaľ serus. OK guys, takže už tu idú dve pecky. Toto je celkom pekné. Frajer! Guys, máme tu ďalší catch. OK. Jako, toto není moc môj typ takýchto motoriek, ja mám radšej skôr také Kawasaki a tak ďalej, ale dobre, I guess. Ďalší blázon, to je niečo hrozné. To bol pekný kusok, tá posledná motorka, to bolo celkom valid. Toto je nádherný kusok, áno, hneď za ním ďalší. To
tak bol Chrysler v dobrom stave, v peknom, pretože Chryslery tak už dneska nejsú až také používané a keď fakt nájdete takýto pekný stav v takejto peknej farbe, je to vzácne. Len som vám to chcel ukázať, no a za ním ešte pekná motorka. Nestihol som. Jo. Koľko ich tu je, to je na každom, v každom pruhu proste motorka, to je epické. Veľmi, ale že veľmi vzácne, bol to sa mi zdá mini karavan, také fakt neuvidíte ani v Amerike, kde sa vyrábajú. Sorry, to je úplná blbosť, tam sa vyrábajú, takže tam ich uvidíte. Takže mám teda šťastie. No a tak, akože podľa mňa fajn auto. Jo. To sú dobrí ľudia. Tam v diaľke vidím fakt nádherný kúsok. Je to nejaká Harlenka. A teda Harlenky tak sú takéto tichučké. To znamená, že oni aj keď idú rýchlejšie, tak vy ich nepočujete. Preto musím dávať pozor, lebo teda Harlenky sa vyskytujú väčšinou v tej šírave zemplínskej. To znamená, že keď pôjde tá kolona, čo dúfam pôjde, lebo už je 16:00 a 16 až 17 to končí. To znamená, že teraz už by mali ísť, no. Takže a tam ide nádherný kúsok Škoda 120 v nádhernej modrej farbe. Na toto som čakal fakt dlho. Je to fakt nádherný kúsok a som neskutočne rád za to, že sa mi to podarilo chytiť. Takže, bože, ok, vidíme sa pri nejakej vlne. Ok, volit. Hovorím, že to je proste v každom pruhu motorka. No, počúvajte, situácia je takáto. Teda je konkrétne 16:12. Videli sme možno tak 20 motoriek a AI mi to povedala takto. Včera sa vrátila polovica domov už, lebo včera to že vraj tak skončilo a dneska ešte idú urobiť okruh okolo tej šíravy, hej, zemplínskej. Odtiaľto sem to majú 2 hodiny, hej, lebo vlastne je smer, že Telgard, Polomka, Brezno, Banská Bystrica, to je môj smer, tady ide cca 300 ľudí a ja som videl možno tak 20. Hovorí mi, že však, ale proste, tak ja som tu od rána, nič som nevidel. A ona, že no tak ty si už doma, no. Takže situácia je to takáto. Ja neviem, čo som fakt povedal. Ona, myslel som tým, že vlastne už sú doma, hej, tí akože čo mali ísť, že už včera išli domov, akože chápete. Takže proste ja neviem, zostáva nám už len čakať. Keď to nepôjde, tak nebudete mať video. Ide motorka a za ňou ďalšia motorka. Suzuki a toto je nádherný keč. To bolo dosť pekné, ale išli tým smerom a Zemplínska je tam, takže OK, ale máme tu ďalšieho. Tento vyzerá tiež veľmi pekne. Áno. A ďalej už nič, takže pri ďalšej vlne. To bola menšia vlna, ale tak tomuto sa hovorí motor poriadny. Guys, pozerajte na to. Ide radaj. Toto je ďalšia vlna. Wow. Počúvajte ten motor. A je tam krásna felda. OK, konečne
vidíme sa pri ďalšej vlne. Tam máme, ale pozerajte na toto! Tam mu to zabrali motor do prda. A tá 120, to je úplný goten. OK guys, takže je 24. 9:39 a teda toto už je druhý deň, kedy tu čakám na tie motorky. Ako ste si mohli všimnúť, tak včera nebola žiadna vlna a bolo tu iba fakt pár motoriek, ktoré buď boli domáci zo Brezna alebo Polomky, alebo tak to boli možno, že pár motoriek zo tej Širavy, ale to pochybujem. A teda viem to vysvetliť, len proste mám iba jeden dôvod na to, a to taký, že ja sa mi zdá, že tu čakal od takej možno 9:00 som tu čakal na tie motorky a ona mi hovorila, že vlastne od 7:00 tak išli. To znamená, že ja si to vysvetľujem iba tak, že od tej 7:00 do tej 9:00 teda chodili, to je jediná možnosť, lebo hovorím, malo ísť stadiaľ to cca 300 ľudí, 300 účastníkov. A my sme videli možno, že 20, hej? To znamená, že ja si to vysvetľujem jednoducho tak, že o tej 7:00 pravdepodobne išli všetci, lebo ako som hovoril, tak vlastne ono to už vlastne predvčerom 21. skončilo. Vtedy bol ten Olympik, áno, tak mi to aspoň povedala aj Jajka, že vtedy bol ten Olympik, no a potom vlastne tak išli urobiť ten okruh okolo tej Zemplínskej Širavy. To im mohlo zabrať dosť veľa, lebo však Zemplínska je dosť veľká, takže tak si to iba vysvetľujem a no, je to teda smola. Áno, ja som vám chcel urobiť video, ale vidíte, že aj by som vám rád, ale nemám s čom. Takže ja len dúfam, vlastne už včera 22. tak vyšla premiéra nového videa prvej obrovskej kolóny. To bolo teda oveľa lepšie ako to včera, ale včera sme tiež zachytili vzácnejšie kusky. No a teda vlastne tak, že tak vlastne chcel som vám urobiť video, dúfam, že sa vám predminule páčilo. To malo už 15 zliadnutí a ďakujem za zliadnutia a taktiež mi pribudli 2 odberatelia, aj odbudli, ako ja neviem fakt, že či už ja neviem, kto to robí, ale proste keď sa uvidím, zabijem. Čo? No a teda takže my sa vidíme asi pri ďalšom videu. Teda to bude pravdepodobne na 50%. A viete čo, nepoviem vám to. Nechajte sa prekvapiť, bude možno tak pozajtra. Takže zatiaľ serus.